Čaute, zdravím vás pri recenzii SQ Kompu. Dneska si predstavíme hernú myšku značky Razer. Tak sme si mu predstavili klávesnicu, dneska predstavíme myšku. Konkrétne ide o myšku Mamba 2012 4G Elite. Je to vylepšená verzia pôvodnej Mamby. Razer sa podarilo to, čo sa nepodal konkurencii. Znamená, že aj napriek tomu, že myška je bezdrôtová, tak dosiahli odozvu 1 milisekundy. Myška sa dáva aj nabíjací dock, ktorý má dostatočne dlhý kábel, takže si ho môžete položiť, ak máte napríklad počas položení na zemi, vďaka tomu káblu ho viete položiť na stôl, nezaberá vám veľa miesta a vyzerá efektne celkom. Má na ňom logo Razer a ak si môžete všimnúť, tak na spodku je podsvietenie, ktoré mení farby súčasne s myškou. Vyzerá to veľmi efektne. Ak sa myška náhodou vybije, jednoducho ju zasunieme do portu a ona sa nám začne sama nabíjať. Nabíja sa veľmi rýchlo, za hodinku máte nabitú plnú myšku. Oproti svojmu predchodcovi, výrobca udáva o 15% dlhšiu výdrž batérie, čo znamená, že vy môžete hrať 16 hodín nepretržite, čo je celkom slušný čas. Myška má 7 tlačítok, klasické pravé, ľavé. Taktiež máte na boku tlačidla, ktorým si na internete viete prezerať prehliadač, vrátiť sa nazad alebo posunúť sa späť dopredu, koliesko na scrollovanie a na boku sa nachádzajú dve tlačítka na menenie citlivosti myši. Vieme si nastaviť až 5 úrovní citlivosti, čo sa najmä hráči, ale pre bežných použiteľov stačí nastaviť myšku na stredné nastavenie a úplne vám stačí. Na spodnej strane sa nachádzajú dva senzory. Je to z toho dôvodu, pretože táto Razer myška má 4G senzor, má optickú a aj optický a laserový senzor, ktorý slúži na presné kalibrovanie na akýkoľvek povrch. Ku myške, keď myšku pripojíte prvýkrát, nainštalujú sa potrebný software, ale aby ste mohli myšku ešte viac vylepšiť alebo nastavovať si ako vy chcete, musíte sa na ďalší software, a to konkrétne z Razer stránky. Toto je ten software, kde v prvom odseku si vieme nastaviť čo, kde, aké tlačítka majú byť. Ďalej si vieme nastaviť citlivosť, momentálne sa na 1800 dpi, maximálne sa nastaviť senzitivita na 6400. Taktiež vieme nastaviť akceleráciu myšky. Ďalej si vieme nastaviť farbu, ako chceme, či bude silná, či bude slabá, či sa budú farby meniť, alebo si môžeme nastaviť jednu z farieb. Vieme si vybrať až medzi 16 miliónov farbami, čo je naozaj dosť farieb. Ak náhodou myšky niekde pri odchode z domu nič sa nestane, myška sa sama po minúte vypne, znamená, že nevybije sa vám baterka. Aj keď náhodou sa nevypne, viete si nabije sa hneď. Za najväčšiu nevýhodu myšky považujem jej cenu, stojí niečo okolo 116 €, čo je za bezdrôtovú myšku, dá sa povedať, dosť. Ale všetky produkty Razer sú špičkovej kvality, ocenia ich hráči. Je tam veľa výhod, ktorú tiež ocenia hráči. A pokiaľ chcete profesionálnu hráčskú myšku, môžem iba odporučiť.